Takže predstavím vám pevné nože, ku každému je aj púzdro. Prvý boda 29 cm, váha 220 gramov. Čepel má 17 cm, je k nemu samozrejme aj púzdro. Posledný kus 10 €. Ďalší nožík Columbia aj s takýmto očkom. Je pekné drevená ručka tam je, alebo drevom zdobená ručka. Tiež je k nemu púzdro. 13 €. Váha noža je 253 gramov. Čepel má 13 cm a celkový má 27,5 cm. Ďalší nožík tiež s púzdrom, takto pekne zdobený na ručke. Drevo. -41. Dĺžka celého noža je 30,5 cm. Z toho čepel 18, 12,5 má ručka, 326 gramov až. 15 €. Samozrejme je k nemu aj púzdro. Takýto 26 cm nožík, čierny, dobre sedí v ruke. 10 €. 293 gramov váži. Columbia s hnedou drevenou ručkou.